Dnes si povieme zdanlivo maličkosti, ale v skutočnosti to maličkosťami nie je. Je to napríklad počet istiacich bodov pri bezpečnostných dverách. Veľa sa o tom hovorí, je lepšie čím viacej, alebo nie je treba prehnaný veľký počet. Pozrieme sa na to inak. Čo robia vlastne istiace body? Tie spájajú pevné bezpečnostné dvere so zárubňou. A zlodeji najčastejšie páčia, využívajú páčidlo, čiže vsúvajú ho medzi dvere a zárubňu a pokúšajú sa násilím tie dvere otvoriť. A vtedy je dôležitý nielen počet istiacich bodov, ale aj do čoho mi tie istiace body, ktoré vychádzajú z dverí, zapadajú. Či zapadajú do otvorov v bežných zárubniach alebo v zárubniach síce naoko bezpečnostných, ale pričom hrúbka toho materiálu, tej ocele, v tom mieste, kde mi ten zámok uzamyká, je iba bežná, čiže napríklad milimeter, 1,5 mm. A v tom prípade je možné, že pri skúsenom zlodejovi sa tá zárubňa jednoducho roztrhne v tomto mieste. Ukážme si, ako to robí Adlo. Adlo v mieste, tam, kde mi každý istiaci bod uzamyká, sú umiestnené ďalšie ocelové zosilnenia vo vnútri v zárubni, pričom vy ich zvonku vidíte. Tak, že v tých rozhodujúcich miestach je hrúbka toho ocelového materiálu až 7 mm, čiže v žiadnom prípade nemôže prísť k roztrhnutiu tej zárubni. A druhou špecialitkou, čo robí Adlo a neuvidíte to nikde inde, je istenie guardia. Je to spôsob, kedy istiace body, ktoré vychádzajú smerom hore a smerom dole do podlahy, sú navyše ešte špeciálne upravené presne spraveným tvarovaním a zárezom do toho istiaceho bodu, čo spôsobuje, že v prípade páčenia, že by zlodej sa pokúšal páčiť tie dvere, toto istenie guardia sa nám zachytí v zárubni a nemôže prísť k jeho vysunutiu, vyskočeniu zo zárubni, pretože guardia sa vlastne zaistí v zárubni a nie je možné tým istiacím bodom pohnúť, nemôže vyskočiť a dôjsť k otvoreniu dverí. Všimnite si najbližšie, keď si budete vyberať bezpečnostné dvere, ako majú zosilnenú zárubňu v mieste, tam, kde zámky uzamykajú, a či majú navyše špeciálne tvarovanie týchto istiacich bodov, napríklad systémom Guardia.